Ako som skoro skápal pri bežaní maratónu bez hociakej prípravy. Sedel som doma na gauči, keď som započul, že maratón je skôr mentálna výzva ako fyzická. A keďže si myslím, že I'm not a fucking pussy. tak som uzavrel stávku so spolubujúcim Buď zabehnem maratón do 4:30, alebo si dávam a baska. to bez hociakej prípravy. Takže na druhý deň som si nachystal sneky. Tentokrát som si kúpil bežecký batoh s vodou, oblepil všetko potrebné a pustil sa do prvých 5 kilometrov som išiel extrémne pomaly, pretože mi chat poradil jeho tajnú stratégiu na maratón. Ale čím dlhšie som behal, tým viac mi dochádzalo, že sa na to nemôžem spoliehať. 10. kilometer, čas hodina 10. Mal som silný štart a cítil sa fakt. Pustil som si podcast a túto časť behu som si úprimne užíval. Ale toto sa veľmi rýchlo zmenilo, keď som si na 25. kilometri prepočítal tempo, ktoré potrebujem na dosiahnutie môjho cieľa. Musím ísť tempom 6:02. 6:02. Si robíš srandu, že vôbec sa mi nechcelo, ale nič iné mi ani neostávalo. Čo som sa mal vzdať? Ostávalo mi 10 kilometrov a vtedy som prvýkrát pocítil, že až teraz začína tá skutočná výzva. Snažil som sa držať tempo, no moje nohy mali celkom iné plány. Na 38 kilometri ma reálne skoro vyplo. Zatvárali sa mi oči, začal som zakopávať, ale našťastie vyhral môj rozum nad môjim egom a rozhodol som sa, že po 20 minútach prežívania som bol znovu schopný fungovať a musel som spraviť rozhodnutie. Buď zavolám spolubujúcim, nech po mňa prídu, alebo to dobehne. Takže cieľ bol posledných 5 km tempom 5:45. Nebolo to nič nemožné, ale každý krok ma bolo tak, ako by som mal zlomené všetky kosti v chode. Veľmi rád by som povedal, že som to sa prekonal a zvládol som to. Presne tak som to aj spravil. Maratón po 4:30. A to len s jednou prestávkou, takmer skolabovaním a schudnutím vyše 2,5 kg. Ak chceš vidieť viac takýchto videí, tak si dlho počkaj, pretože takúto blbosť len tak opakovať nebudem. Musím povedať, že to bola najťažšia vec, ktorú som kedy v živote spravil, či už fyzicky a pravdepodobne aj psychicky.